keď si zoberieme toto námestie, ktoré je skutočne po Bardejove druhé najkrajšie námestie na Slovensku s Laubňami. Ja po tom veľkom požiari, ktoré tu bol v 18. storočí alebo 19. teraz už nechcem sa pomýliť nejak moc, ale v každom prípade som chcel navrátiť ten grif toho námestia nazad a z toho titulu som aj inicioval, aby sme ako mesto dotovali majiteľom jednotlivých budov, aby išli do výstavby tých štítov, ktoré vlastne zhoreli v tom veľkom požiari. A som veľmi rád, že z väčšej časti sa mi to podarilo. Proste za tých 8 rokov sa nezrekonštruovala ani jedna budova. Za mojich čias sa zrekonštruovalo vlastne celé námestie. Som rekonštruoval toto námestie, respektíve aj námestie Hlinkové. Rekonštrukcia samotného námestia, ono to boli desiatky miliónov korún, ale gro peňazí je zakopaných v zemi, v inžinierských sieťach. To je 3- až 4-násobok ceny tohto diela, tejto investície.